priestoroch Strednej odbornej školy pedagogickej oslavovali výročie založenia materskej spoločnosti. Majiteľom pedagogickej školy, ktorá sídli v priestoroch bývalého domu kultúry na námestí Matice Slovenskej, je nemecká spoločnosť EBG. Tá bola založená v roku 1990 v nemeckom Magdeburgu. EBG má teda viac ako 30-ročnú tradíciu vo vzdelávaní a v súčasnosti prevádzkuje v Nemecku sieť takmer 40 škôl a školských stredísk, od materskej školy až po univerzitu. Majú aj dcérsku spoločnosť DSA, ktorá prevádzkuje na Slovensku sieť 10 súkromných škôl, od materskej až po strednú školu. U nás v meste je to bývalá obchodná akadémia. Materská spoločnosť EBG oslavila minulý týždeň 15 rokov vstupu na Slovensko a oslavila ich práve v Žiari v priestoroch svojich dvoch škôl, obchodnej akadémie a pedagogickej školy. Veľmi, veľmi dobre a radi spomíname na uplynulých 15 rokov, pretože nám to veľa dalo, čo sa týka aj do oblasti legislatívy, do oblasti komunikácie, do oblasti práce ľuďmi, s pedagogmi, žiakmi. Pred 15 rokmi vznikla presne v septembri škola prvá v Brezne a o 5 rokov neskôr sme už podávali žiadosť na Mestské zastupiteľstvo Žiari nad Hronom o prenájom budovy za účelom zriadenia strednej odbornej školy pedagogickej. Veľmi radi na to spomíname, 10 rokov v meste je pre nás zážitkom, pretože nie len je tu rozvoj v rámci vzdelávania, nie len je tu posilnenie školstva, ale aj tá spolupráca s mestom vie ukázať cesty aj pre ostatné mesta, že pokiaľ je tá chuť a vôľa, tak sa to vedia tieto aktivity v rámci mesta doplňať a rozvíjať. Aká je tá konkrétna spolupráca s mestom? Tým, že sme pedagogickou školou, dokonca dnes už máme aj obchodnú akadémiu v tejto budove, takže tá spolupráca je na aktivitách organizovaných mestom, na aktivitách organizovaných mestskými organizáciami. Dokonca v dnešných dňoch riešime rozšírenie duálneho systému vzdelávania. Naši žiaci vstupujú do duálneho vzdelávania v rámci mestských organizácií. Takže toto je to úzke prepojenie, kedy vidíme zmysel zvyšovania kvalifikácií a zlepšovania vzdelanosti mladých ľudí a hľadania si uplatnenia na trhu práce, možno aj práve o mestských organizáciách. Oslavu výročia sa zúčastnila aj časť mestských poslancov a samozrejme primátor Peter Antal, ktorý hneď na začiatok povedal, že je rád, že Žiar bol v poradí tretím mestom, kde EBG otvorila pred 10 rokmi svoju školu. Okrem toho, že v Žiari nad Hronom pribudla jedna veľmi kvalitná stredná škola, v spoločnosti EBG sme získali silného a spoľahlivého partnera, s ktorým spoluprácu si veľmi ceníme a vysoko ju hodnotíme. EBG má na Slovensku 15 rôznych škôl, väčšina z nich je zameraná na techniku, Žiar je výnimkou. Do Slovakíš akadémie vznikli hlavne za účelom podpory škôl v oblasti orientácia na povolanie a podpora technického vzdelávania. Je to koncept, ktorý momentálne ide v línii technického vzdelávania. V Žiari zatiaľ sme len v obchodnej akadémii, ale radi by sme podporovali a rozširovali spoluprácu aj so spoločnosťou Intech, pretože tí sú vyslovene na technické vzdelávanie. Radi by sme prepojili vzdelávanie medzi základnými školami, materskými základnými a strednými odbornými školami. O význame školy pre prax z regióna, prečo sa zriaďovateľ rozhodol vybudovať ju práve na Hore Hroni, sa vo svojom príhovore zoširoka zmienil riaditeľ Európskeho vzdelávacieho centra EBG v Magdeburgu, dr. Bernard Beckmann. Europäische Bildungswerk trägt das Europäische schon in seinem Namen. EBG, Európske vzdelávacie strediska pre povolania spoločnosť, majú vo svojom názve Európske. Preto, že európske znamená spájať. Naša úloha bola vytvárať priestor medzi Slovenskom a Nemeckom, aby sa tieto dva štáty doplňali a navzájom spolupracovali. Vytvorili sme ideu, ako by to mohlo fungovať, výmena mládeže medzi Slovenskom a Nemeckom, ale aj výmena pedagógov navzájom. Dnes sa tu uskutočnila veľmi zaujímavá porada slovenských riaditeľov škôl, kedy sme uvažovali nad tým, ako rozšíriť túto spoluprácu. Jedná sa o prax v zahraničí, kedy naši študenti by mohli vycestovať do Nemecka, ale aj opačne návšteva nemeckých študentov na praxi tu na Slovensku.
a podpora vzdelávania pedagógov našich škôl. Man hat auch gewisse Forderungen an uns Praktika auch in Deutschland durchzuführen. Pri všetkých školách EBG a najmä tých technických sú zriaďované centrá celoživotného vzdelávania, ktoré slúžia ako vzdelávacie centrá pre pracovnú silu rôznych priemyselných podnikov. Učebné odbory sú vedené podľa nemeckých vzorov a prispôsobené slovenským normám, teda sú prispôsobené slovenskému aj nemeckému priemyslu, čo umožňuje ľahký transfer know-how. Študijné odbory sú orientované na prax, napríklad formou podnikových škôl v partnerstve s priemyselnými podnikmi a sú orientované na formu duálneho vzdelávania. Toto prepojenie školy, firiem a štátov ocenil bývalý veľvyslanec Nemecka na Slovensku, ktorý v súčasnosti pôsobí v obchodnej komore. Es gibt zahlreiche deutsche Firmen hier in der Na Slovensku je mnoho nemeckých firiem, najväčšia je Volkswagen, ale mnoho ďalších až do 500 ich je na Slovensku a tí potrebujú kvalifikovanú pracovnú silu. Preto som veľmi rád, odkedy som na Slovensko prišiel ako veľvyslanec, že EBG vyvíja takúto aktivitu a je prospešné. EBG má teda zatiaľ v našom meste otvorené dve stredné školy, pracuje však aj na otvorení vlastnej materskej školy. Materská škôlka je projekt, na ktorom pracujeme už od minulého roku. Zatiaľ je v pozícii projektovej dokumentácie ukončených, podávanie podkladov pre územné konanie. Chceli by sme čím skôr získať stavebné povolenie, aby budúci rok škôlka bola postavená. Čom by mala byť iná? Sádzame v materských školách, keďže ich máme na Slovensku už vybudované, sádzame na individualitu, individuálny prístup ku deťom, menšie skupiny, jazykové vzdelávanie, orientácia na prírodu, ekológiu. Takže ja si myslím, že týmito aktivitami chceme doplniť tú paletu ponúkania vzdelávania pre predprimárnom vzdelávaní v rámci mesta. Chceme ju doplniť a rozšíriť a možno prispieť trošku aj ku skvalitneniu tomu, čo my chceme zabezpečiť prostredníctvom našich pedagógov, ale hlavne chceme ukázať aj rozšírenie kapacít pre miesto na prax, nielen našim žiakom, ale možno aj žiakom ostatných škôl. Po skončení oficiálnej časti sa všetci prítomní stretli pri občerstvení a v neformálnych rozhovoroch.